Starosta Slaskej Daniel Galien ráda často hovorí o svojich starkých či krstných rodičoch, o tom, ako bolo s nimi veselo a ako sa o neho starali. Už ako dieťa si k starším vybudoval pekný vzťah, preto ako starosta nikdy nezabudne pripraviť práve pre starších obyvateľov svojej obce pri príležitosti októbra mesiaca úcty k starším nejaké to prekvapenie. Tentokrát to bude také netradičné, lebo sme si zavolali hostia, speváka Dušana Gruňa, ktorý by mal byť práve že tej staršej generácii s nami, tak veríme, že uľahodíme nie len ich sluchu, ale aj srdcu. Vážení spoluobčania, predovšetkým som rád, že sme sa stretli v tomto kultúrnom stánku a že ste prijali naše pozdravanie aj napriek tomu, aké je vonku počasie. Mnohí ste sa si zľakli, že idem spievať, ale nemôžem to urobiť, lebo keby som to spravil, tak Dušan Gruň ma angažuje. Lebo ten, kto vystúpi po mne, tak bude mať určite úspech, lebo ja spievať neviem. To už prišla do sály kultúrneho domu spievať hviezda nestárnúcich hudobných šlágrov 75-ročný Dušan Gruň. Medzi Slašťanov prišiel mierne krivkajúc. Nedávno mu totiž operovali koleno. Tomu však nič neubralo z dobrej nálady a pozdravil všetkých, ktorí si ho prišli vypočuť. Zaspievanými evergreenmi Butterfly, Julia o Mariana, Plavovláska, Nalej mi vína, Malvína, vonia kakao, kde si bola, keď hrmelo, starý rodný dom potešil dušu i srdce poslucháčov. Dušan Gruň sa prezentoval ako zabávač s veľkou zásobou dobrých vtipov, no najmä ako výborný spevák, ktorý naspieval až 800 skladieb. Väčšinu svojej kariéry sa živil spevom v zahraničí. Najdlhšie som bol v Nemecku. Naposledy som tam bol v kuse 10 rokov. Potom 10 rokov by sa dalo povedať, som bol nie v kuse, ale keby sa to dalo, keby sa spočítali tie mesiace, tak 10 rokov som bol v Škandinávii. Dlho som účinkoval v bývalom Sovietskom sveze, vtedy sme chodívali na koncerty v NDR, vo Švajčiarsku, v Bulharsku, v Jugoslávii, v USA. Niekde som čítala, že neodpočívate, že stále pripravujete aj nejaké nové CDčka. Teda čo na nich je? Tak pred 2-3 rokmi, v priebehu 2-3 rokov som natočil 5 CD. Jednu s pesničkami, ktoré spieval Frank Sinatra. Takže to je môj obľúbený spevák, na ktoré som napísal texty slovenské. Preložil som tie anglické do slovenčiny a 4 ďalšie CD, ktoré pozostávajú zo skladieb, ktoré boli hitmi, keď ja som bol proste mladý alebo keď som prechádzal pubertálnym vekom. Takže to sú ďalšie 4 a teraz pripravujem ďalšie 3. Takže roboty je dosť a teším sa na to, že sa mi to podarí urobiť, pretože rôčky utekajú a zatiaľ zdravie mi ako tak slúži, aby som mal potom na staré kolena, teraz akurát mi operovali koleno, aby som mal na staré kolena čo počúvať. Živím sa týmto spevom už dlhé roky, no a zatiaľ ešte sa mi darí, zdravíčko mi slúži až natoľko, že som sa dostal až sem k vám, až sem pred vašu kameru a využívam túto situáciu a pozdravujem vašich divákov a prajem im všetko najlepšie. Celý program si Dušan Gruň moderoval sám, ale v zákulisí sa o pohostenie starších obyvateľov Slaskej starali obetavé ženy obce a pracovničky obecného úradu.